si pozri, jeden zub sa mi hýbe. Už? Myslíš, že mi o chvíľu vypadne? Myslím, že áno. Už, aby to bolo. A ty sa tomu tešíš? Áno. To ono v škole hovoril, že keď vypadne zub, tak zúbková výhľa ti zanechá peniaze. Je to pravda? No tak áno, ale musíš ten zub dať pod vankúš, v noci príde zúbková výhľa, zoberie ti ten zub a namiesto neho ti tam nechá peniaze. Koľko mi dá? Tak ja neviem, za jeden zub 10 korún. To nie je veľa. Pozor, dostaneš 10 korún zadarmo, to nie je najhoršie. Nie je to zadarmo, veď ja aj dám zub. No tak máš pravdu, ale strátiť zub to nestojí nejakú námahu. Za to zubková výhľa musí ťažko pracovať, aby mohla dať deťom za ich zuby peniaze. To nehovorím o daniach. To sú dane. To nie sú ľudia, to sú peniaze, ktoré musíš dávať štátu, keď dostávaš plat. Kto je štát? Štát to sú takí škriatkovia, ktorým zúbková výhľa musí nechať polovicu svojich peňazí. Lebo strácajú zuby? Ale nie, nestrácajú zuby. No tak ja ten svoj zub nedám. Prečo? Lebo to nie je spravodlivé. Ona dáva peniaze štátu, teda škriatkom, ktorí jej nedajú ani jeden zub. A ja jej za 10 korún musím dať svoj zub, ktorý som si celý život čistil. Nič jej nedá. Nejak priveľmi rozmýšľaš, synáko. To sa teda máme na čo tešiť.